Ružinou je stále žiadaný. Keďže tam bývaš, čo sa deje, že hľadaš niečo iné? Dôvod je to, že je to dvojizbový byt. Chceš väčšie? A chcem väčší s partnerkou, aj keď malý dojde, chcem pre ňou už tú detskú izbu. Pretože ponúka veľmi pekné trojizbové byty. A teraz mi povedz, prosím ťa, ešte tú cenu, ten tvoj rozpočet, aby sme vedeli, čo budeme hľadať. Do 250 tisíc. Bude stačiť? Dúfam, že áno. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.